Na čo si musíme dávať pozor je to, čo bolo v domácom zápase, že mali dobré začiatky tých prvých polčasov, že strašne veľa nakopávaných lob mali, každé autové vhadzovanie dávali dlhú loptu do 16, čiže s týmto sa musíme vysporiadať. Ale verím, že tá naša kvalita sa prejaví, že budeme mať ten zápas pod kontrolou, že budeme dobre pracovať s loptou a vytvoríme si aj nejaké situácie a verím, že premeníme nejakú na gól a tým rozhodneme tento dvojzápas. Tak tým, že nám vypadlo toľko hráčov a hlavne nemáme ani jedného hrotového útočníka, tak trochu pomeníme aj systém a verím, že bude môcť nastúpiť Kubo Pár v základnej zostave a tento hrával v Žiline, takže tým by sme kompenzovali tú stratu Boatenga a Ristovského. A verím, že sa trafíme aj do systému a že si udržíme ten postup. Tak Kubovi neodporúčili doktor ísť do zápasu, pretože má tržnú ranu na prste až do kosti, ale Kubo je tvrdý hráč a viem, že chce ísť hrať, takže pokiaľ sa bude dať, tak nastúpi a myslím si, že výrazne nám pomôže, pretože nemáme ani jedného útočníka. Ja verím, že už tam žiadne prekvapenie nebude, aj keď samozrejme vo futbale je všetko možné, ale o 3 góly vyhrávať, tak to už si musí tak skúsené mužstvo a tak kvalitné mužstvo, ako máme my oproti ním postrážiť a verím, že to tak aj bude. Je to také zvláštne, že sa hrá na umelej tráve, ale my sme na to pripravení a podľa mňa by mohla vyhovovať nám, pretože sme technickejšie mužstvo, chceme hrať viacej futbal, tak ako to bolo v tom prvom zápase, takže neberem to ako nevýhodu, ale berem to skôr ako výhodu pre nás.